A Devina, Wels, Grác 4 stupne, hory zasnežené, na horách hore sneží a tuto nič. Devina suchá. Ja viem, všetko poprášok na tých horách, len hore sneží. Na tých horách sneží. Tam sneží. A diaľnica suchá. 4 stupne. 12.12. Všetko to nakýda v januári. Január, február. Bomba. Tak stále A9, už je 15.31, 0 stupňov, ochladilo sa. Tu už je nasnežené aj dole. Tam slnko svieti na horách. Je kdesi mesiac. Tam je kdesi mesiac. Tu už je nasnežené. 100 km pred Grácom som. Takéto pekné počasie. Parkovisko, a tie nejaké krpaté, by som potreboval parkovisko väčšie. Tie Alpy sú ozaj úžasné. Hen hore je mesiac. Hore svieti mesiac. Tam slnko. Nejaká sušička drevárska tam dymí vpredu. Nejaká sušička. Pozrieme sa, čo to dymí. Ne. Nejaká sušička, asi drevári. Neuvidím to. Je tam komín proste. 5 km pumpa, na ne zostanem. 137 km to mám na vykládku. Vezem kameň do keramiku, vyrábajú tam keramiku. To je to, vidíme to. Drevári. Sušička. Či čo to je? Sušička, áno.